Vďaka našemu pánovi, našemu Bohu, ktorý nám život dáva a dal nám možnosť mať a brať účasť v tej starej viere, ktorá všetkým postačí, ktorá dáva spasenie v Ježiši Kristu, ktorej môžeme byť účastní. Hovorí pieseň, že stará je viera. Stará ale vždy je nová. Vždy nové prináša, lebo Božie veci oni nezastarievajú, ako sú veci tohoto sveta. Pamätám sa na svedectvo zosnulého brata Tomáša Balcu, keď bol žalárovaný pre svedectvo Božie, takže ho tam volali novoverac v žalári. A na veky hovorí, že kde je ten novoverac. A vypytovali sa ho viere, o ktorej on svedčil, že to je stará viera. Sahá až do apoštolov, sahá až do počiatku, keď prví ľudia stáli sa veriaci a boli verní Bohu. A vtedy vyznával a bol z toho požehnaný. A potom časom prenášal tie svedectvá, skúsenosti svoje na nás mladších. A my sme to počúvali tak s otvorenými ušami až ústami niekedy, ako pán pomáha, neopúšťa, keď človek zotrváva vo viere. A preto musíme byť účastní v tej viere. Nie, že musíme, ale chceme, lebo viera je darom Božím. A prichádzame i do spoločného zhromaždenia na to, aby sme našli tu na všetko, čo je nám potrebné. On povedal, ja som Hospodin tvoj Boh, ktorý ťa uzdravuje. Tak on je ten, ktorý uzdravuje naše nemoci. Nemoci na tele, nemoci ducha. A veľakrát si dosť času dáme a snahy vynaložíme pre naše vlastné zdravie, aby sme boli zdraví. To je dobrá vec. Nedávno som sa zhováral si s tým si mojim známym o zdraví, ako sme, či sme zdraví. A on pravil, že mal vysoký krvný tlak, ale že riešil to. No tak som sa živo zaujímal, že ako on to vyriešil, lebo aj sám mám taký problém zdravotný. No žľahko, zahodil som tlakomer, praví. No prečo som? Nezahodil, ale prestal som si merať. Aj dobre mi je, dobre sa cítim, to vtedy som sa necítil dobre. No ale problém je s tým neriešený, zahodiť tlakomer a prestať sa zaujímať o svoje zdravie. A tak je mnohokrát, že ľudia sú pri Božom slove. Zrkadlo slova Božieho, ono ukáže človeka. Ten rentgen Boží, ktorý presníma všetko, ako hovorí, že slovo Božie preniká až do rozdelenia stavcov, duše a spikov. A keď človek vidí tam svoj zdravotný stav, tak mnohokrát nachádza východisko len v tom, aby ten meriaci prístroj, alebo aby bol čo ďalej od zrkadla slova Božieho, lebo sám si nevie rady s tým. A hriech a bahno hriecha, ktoré je na tomto svete, infikuje mnohých ľudí, berie zdravie, berie naposledy i život a zbavuje ľudí spasenia, ktoré je zasľúbené v Kristu Ježišovi. Tak my nemôžeme zahodiť slovo Božie, nebudeme seba merať ani hľadieť, ale pôjdeme do slova Božieho, lebo chceme byť zdraví. A on je ten, ktorý naplní svoje slovo, že ja som Hospodin tvoj Boh, ktorý ťa uzdravuje. Najprednejšie zo všetkých, čo je potrebné zdravie, ukázal pán Ježiš, keď pozdvihol človeka, ktorý bol nepohnutelný, ktorého doniesli a spustili cez povalu domu, v ktorom pán kázal. A on hovorí najprvšiu potrebu, ktorá je potrebná, keď človek je nezdravý, keď je chorý, synu odpustené sú ti tvoje hriechy. Najprednejšie je niečo, aby človek mal odpustené hriechy, aby bol uzdravený od bahna hriecha, od rán, ktoré zadal tento svet. A bahno je hriecha, to je, ak je niekto ranený, ak by sa najšiel v blate a tá rána sa infikuje, to bude ešte ťažšie, ešte horšie. Ale nám slovo Božie predstavuje nášho pána, ktorého menovali, že on je Samaritánom, tak na posmech, ale on sa predstavil v tom podobenstve, že išiel a keď našiel toho popri ceste zraneného, že ošetril jeho rany olejom, vínom, obviazal a ešte aj vyložil na vlastné hovedo a doviedol do hostinca. Aj hostinskému zaplatil pobyt.
Možno tí, čo obchádzali, si mysleli, k tomu je vina, že ide z Jeruzalema mesta pokoja do Jericha, do mesta skázy. Kontra. Na čo išiel kontra, k tomu je vina? Ale Pán je dobrý, on nie tak. Lebo keby tak bolo, tak možno by opišiel aj mňa, aj teba, keď sme boli ranení tým hriechom a tým svetom, a on prišiel a ošetril naše rany a doviedol nás do cirkvi, do slávnostného zhromaždenia. Cirkev je slávnostné zhromaždenie, nehociaké. A kde zaplatil aj pobyt v tom dome, hostinskému zaplatil všetko. A vraj na neho viac vynaložíš, ja, keď prídem, zaplatím. Pán sa zberá, zas prísť. Možno niektorý z nás, a je veľká snaha potrebná v dome Božom uhostievať a znášať a rozličné potreby vykonávať svätým bratom, sestrám, malým, nedospelým, vdovám, chudobným. Ale Pán, keď príde, on zaplatí. A pretože sme v zhromaždení, chcel by som k tomu prečítať, a aby sme boli účastní toho slova Božieho, ktoré je dobré, ktoré v zhromaždení svätých, slávnostnom zhromaždení môžeme nachádzať. Kým brat do obedu kázal, započínajúc výklad slova Božieho o tom, že ako my mnohokrát ani nevieme, čo všetko, aké možnosti v Kristu Ježišovi máme. A Satan sa veľmi usiluje, aby nás toho zbavil, aby sme to nevedeli, čo všetko nám je darované. A prišla mi na myseľ istá si udalosť, ktorá sa stala tí ornitológovia, ktorí sa zaoberajú náukou, ktorá skúma vtáky. A niekto ukradol z orlieho hniezda jedno vajce a doniesol ho na svoj majetok, do svojho dvoru, a so sliepkami tam, keď nasadil, vyliahli sa kuriatka a vyliahol sa aj malý orlík. A kým bol tam s nimi, ponášal sa, ako aj tie kurence, chodiac len po tom dvore. Ale viete, ako to býva, že Boh, keď dal múdrosť, rozumnosť človekovi a svedomie, a dali tým zvieratám i vtákom, veď lastovičky vedia svoj čas, príletu, odletu, všetko. To je inštinkt Bohom darovaný. Ten malý orol pozeral, zvíč to bolo v švajcarských Alpách, tam je mnoho orlov, a pozeral vysoko, ako sa vznášajú tie orly, ale on vždy sa ešte ponášal, ako tie sliepke tam dovedú spolu s nimi. Ale keď prerobilo v ňom to, čo je v ňom dané od Boha, ten inštinkt, raz sa vzniesol a znášal sa, ako to hovorí slovo Božie, ktorí očakávajú na Hospodina, že vznášajú sa vysoko na perutiach ako orly. Ten orol dospelý, keď rozdiahne tie svoje kríla, objem je dĺžky až 2 aj viac metrov. A tak sa začal vznášať. Ľudia si mysleli, zostane tam dolu prízemný ako tie sliepky a nebude z neho nič. Ale raz sa stalo niečo zvláštne. A tak sa stáva zvláštne v živote človeka, keď Boh prichádza a chce ukázať človekovi, čo človek má. Aké veľké bohatstvá do obedu, počúvali sme dobré slovo Božie o tom. Chcel by som pokračovať ďalej o tom a prečítam zo slova Božie, ktoré zapísal apoštol v liste Židom v kapitoli 10. List písaný apoštolom Pavlom Židom, kapitola 10. Ak sme našli, povstaňme k úcte slova, čítam v mene Pána Ježiša, verš 19 a naďalej. Keď tedy máme, bratia, v krvi Ježišovej smelosť, do vchodu do svätyne, ktorý to vchod nám vysvetil ako cez vnohu a živú cez oponu, to jest cez svoje telo. A veľkého kniaza nad domom Božím pristupujme s pravdivým srdcom, v plnosti viery majúc pokropené srdcia a tak očistené od zlého svedomia. A telo umyté čistou vodou držme vyznanie nádeje, neochbejne, lebo je verný ten, ktorý zaslúbil. A pozorujme sa navzájom tým cieľom, aby sme sa roznecovali k láske a k dobrým skutkom, neopúšťajúc svojho zhromaždenia, ako majú niektorí obyčaj, ale napomínajúc sa, a to tým viacej, čím viacej vidíte, že sa blíži ten deň. Toľko zo slova Božieho. Bratia a sestry, my sme povolaní, aby sme boli napomínaní.
nachádzajúc slovo Božie, ktoré prichádza ku nám, ku iným, stretávajme sa s niečím, čo je veľmi specifické. A to je, že slovo Božie nikdy človeka nechváli. Že dobrý, asi pekný, alebo neviem aký, ale navyky ide proti človekovi. Veď sama zvesť Evanjelia zastavuje ľudí na cestách, vyplňujúc prorocké slovo Jeremiáša, ktoré hovorí, postojte na svojich cestách. Vidíte, či je to dobrá cesta, ktorou vidíte. A že nás Pán zastaví na našej ceste, vyvádza nás k tomu, že nás napomína, pokánie hovorí, hneď napomína človeka a ukazuje mu, že je zlý jeho zdravotný stav a že potrebuje lekára. A to toho najvyššieho lekára, ktorý uzdravuje skrúžených srdcov, ktorý zajatých vypúšťa na slobodu, aby boli slobodní, ktorý vyhlásil leto milosti Božej a ktorý oslobádza ľudí. A ten je osloboditeľom tela, osloboditeľom ducha nášho od každého poviazania. A máme právo sa modliť, aby sme boli rozviazaní od každého, čo je škodlivé, čo je neužitočné, čo spútáva, aby sme mohli byť žijúci na chválu a na čest Božiu. Pavel hovorí, napomínajúc sa, čím viac vidíte, že sa blíži ten deň. Deň Pánov sa blíži. Na ten deň myslel náš spolubrat apoštol Pavel. Tak na veky sa napomíname, prídeme do zhromaždenia a napomenutí sme tam. Zhromaždenie nie je výmysel ostatných časov, ale je to Božie pôsobenie. Božia múdrosť to tak vystrojila, ako hovorí u proroka Izajáša v kapitole 4. ostatný verš. Že on stvorí slávnostné zastrenie, ktoré bude stánom a tvoňou vodne pred horúčavou a útočišťom a skrýšou pred nečasom a pred dažďom. Ustrojený je, bratia, sestry, dom Boží, aby človek sklonil tam svoju hlavu, kým sme na púšti tohoto sveta, aby sme prišli až do domu Božieho, a do toho hostinca, o ktorom sme si spomínali, náš Pán Ježiš nám ukázal, ktorý nás tu uhostí tak, že nám nič nebude chýbať. A povieme ako Dávid, že nemám v ničom nedostatku, lebo Hospodin je môjim pastierom. Tak zhromaždenie je úmysel Boží pre človeka, aby človek tam sklonil svoju hlavu. Aby našiel skrýšu pred nečasom, pred dažďom. V letnej hromavice hľadáme prístrešie svojho domu, aby sme sa sklonili, schovali a tam sa cítime bezpečí. Ale ešte náš dom, ktorý máme akokoľvek tvrdý, pevný bol, nemôže nás zachrániť od vecí, ktoré idú a majú prísť na tento svet. Sú aj zemetrasenia, búrky, veľké výchre, vlnobitie, a rôzne prírodné javy, ktoré sa zjavujú a človek stratí požiary alebo v čomkoľvek to, čo stvára, na čom sa trúdil, pracoval, veľmi rýchlo to prechádza. Ale je jeden dom, ktorý stáť bude na veky a nikdy nepominie. Nerozrúca ho moc diablova, nerozrúcajú ho ľudia, ale ten Boží dom stojí, je stavený a založený je našim Bohom a Pánom, ktorý je Pánom všetkého. Ak my máme poriadok v našom dome, a keď niekto príde k nám, tak sa správa podľa toho, ako je to v našom dome. Ale keď prídeme do domu Božieho, hovorí nám slovo, že on je Bohom poriadku a on je ten, ktorý má ustrojený svoj poriadok v jeho dome, v jeho cirkvi, v jeho stánku, už tu na tomto svete. A tu sa ponášame tak, ako náš dobrý Otec nebeský, čo to zariadil. A on to dobre všetko zariadil. Prvý sa stretol s domom Božím patriarcha Jákob, keď utekal pred Ezavom svojim bratom. Ezav povedal, keď zomri náš otec, ja zabijem Jákoba svojho brata. Matka Rebeka, keď to počula, tak vyslala Jákoba, choď tam k môjmu bratovi Lábanovi, pobudni tam. Prečo vás mám stratiť oboch v jeden deň?
Ezop sa veľmi zhneval, že ho Jakob oklamal, že mu ukradol prvorodenstvo, aj požehnania mu zobral a od tých čias ho nenávidel. Tak išiel Jakob, úzko mu bolo, vyslaný od svojej matky a svojho otca Izáka. A zastihla ho noc na istom si mieste, je tu napísané 28.1. Mojžišovej, že nadišiel na nejaké miesto a nocoval tam, pretože slnce bolo západlo, a vzal z kameňov, ktoré boli na mieste, a položil si pod hlavu a spal na tom mieste. A snívalo sa mu, že hľa, rebrík postavený na zem, vrch mu dosahoval do nebies, a anieli Boží vystupovali a zostupovali po ňom, a hľa, Hospodin stál nad ním a riekol, dal mu veľké požehnanie. V nočnom videní, keď ostatní spali, bolo to vtedy iba pusté miesto, ale v tom mieste, ktoré potom nazval Bethel, čo znamená Dom Boží, ktorý ho posvetil, pomazal olejom, vravel, že strašné je toto miesto, hneď sa prebudil vo svojom spánku a z toho videnia, ktoré má, toto je vraví nič iné, ako Dom Boží, aj brána nebies je toto. A v Dome Božom videl ešte niečo zvláštne, ten rebrí. A Pán Ježiš Kristus v rozhovore s Nikodémom vraví, a čo keď budete vidieť Syn anielov Božích vystupovať a zostupovať na Syna človeka? Jasné vysvetlenie toho, že v Dome Božom je dobre. A v Dome Božom sa môžu splniť žiadosti srdca človeka, jedného každého. Od tých najmladších až do tých najstarších, mužov, žien, detí, pánov a všetkých. Lebo v Dome Božom je postavený jeden rebrík, ktorý sahá do neba a vábivá je krása nebeská, lebo v nebi je krajší, ako je na tejto zemi. A iná, a vysoko sú nebesia. Ale v Dome Božom jediná cesta je prísť do Domu Božieho. Ak si aj ranený bol na tej ceste, prídeš do Domu Božieho, On je ten, ktorý ošetrí tvoje a moje rany. On je ten, ktorý dáva všetko. A v Dome Božom budeme vidieť ten rebrík, z ktorého spadnúť nemôž, lebo spojený je s nebesami. A Pán Ježiš to spomínal, že anielia Boží budú vystupovať a zostupovať na Syna človeka. Jediné premostenie tej veľkej vzdialenosti tejto zeme, ktorá je zlorečená od Hospodina, je rebrík a je náš Pán Ježiš Kristus. On spája nebo so zemou. On je ten, ktorý seba podložil v službu za nás, za naše spasenie. On je ten, ktorý veľkú službu a prácu vykonáva v Dome Božom. A preto je dobre prísť do Domu Božieho. A nikdy nenechával náš Boh ľudí, aby boli bez Domu Božieho, ale naveky sa strojil nejaký stánok alebo nejaké spoločenstvo tých, ktorí verili. Už od počiatku sveta svet sa im narodil tam a domovia vred, vtedy počali vzývať meno Hospodinovo. A tak mnohí vzývali meno Božie. Abraham, sám veriac, všetci pohania vôkol neho, ale išiel na rozkaz Boží do zeme zasľúbenia, precestoval ju celú. Ale je niečo zvláštne v povšimnutie hodné, že kdekoľvek zastal, rozťahol svoj stán, on, jeho sluhovia, jeho dobytok a všetci, čo boli s ním, postavil tam Hospodinovi oltár a vzýval tam meno Božie. Patriarcha Jakob po mnohých rokoch sa vracia do Domu Božieho, do Betela, lebo 35. tej prvej Mojžišovej hovorí o tom, že ako mu bolo povedané, a to nie samé od seba, že idem teraz tam, ale Hospodin povedal, Boh riekol Jakobovi, vstani ti hore do Betela, bývaj tam, učin tam oltár. Tak v Dome Božom je i oltár. A Jakob ide a všetkým vo svojom dome vraví niečo zvláštne, lebo bál sa. Sám povedal, že Dom Boží, v ňom je brána do nebies. Nech by každá naša služba, bratia, sestry, keď prídeme sem, bolo ako keď prídeme do brány nebeské, už vidíme vidiny nebeské, krásu nebeského kráľovstva, Božieho, ktoré prichádza a ešte trochu a zjaví sa náš Pán, ako sme si čítali, čím viac vidíte, že blíži sa ten deň. A tak
Jakob povedal svojmu domu, odstráňte cudzích bohov, ktorých máte medzi sebou, očistite sa, zameňte svoje rúcha, lebo ideme hore do Bétela. A učiním tam oltár silnému Bohu, ktorý ma vyslyšal v deň mojho súženia, bol so mnou na ceste, ktorou som išiel. Bol Boh s tebou na ceste, ktorou si išiel doteraz, brat, sestra? Ak je tak, on zasluhuje spraviť mu oltár, donášať obeti, donášať obeť ovocier svojich tov, chvál, rečenie, dobrorečenie nášmu Bohu, lebo on si to zaslúžil. A bol s námi na ceste, ktorou sme išli doteraz. Či nie je tak? Amen. Áno, tak je. On nás prevádzal až doteraz. A máme v ňom, v Kristu Ježišovi, smelosť do vchodu do svätyne. Predošlú službu spomínal som ten stánok, ktorý bol ustrojený už na púšti, keď vyšiel Izrael z Egypta. Stán zhromaždenia, srbský preklad hovorí, šátor zastanka, kde ľudia prichádzali, niektorí zostávali iba v predvorí, niektorí vošli do svätyni, boli tam kňazi a za oponou bola svätyňa svätých, kde kňaz najvyšší raz v roku schádza a doniesol obeť najprv za svoje hriechy a potom aj za hriechy ľudu. A bolo nebezpečné prísť do blízkosti Božej, hoc aký nezriadený, a preto veľký pozor si dávali kňazi, keď boli v dome Božom. A Jakob povedal, očistite sa, umyte sa, zameňte svoje rúcha. Ako vieme do zhromaždenia, nejde sa v starom rúchu, v tom rúchu, v ktorom sme pracovali, v poli, doma, alebo kdekoľvek, na práci, na robote, ale zameníme svoje rúcho a prídeme taký do spoločného zhromaždenia. Čítal som istý si traktát brata Antona Hubu, ja som nepoznal toho brata, ale vydaný je ten traktát v 1956 roku, kde písal o tom, ako je potrebné správať sa v zhromaždení. A vynachádzal rôzne nedostatky, ako ľudia prichádzali do zhromaždenia a napomínali, aký majú byť. Uvádzal tam aj istého si brata, ktorý v nedeľu ráno kydal chlieb a potom prebehol po rosnej tráve, poutieral obuv a vošiel taký do zhromaždenia. A on, že bol prítomný na tej službe, tak mu vravel, napomínal ho, neúctievaš Boha. Boh je Boh v poriadku. A že človek má z seba dávať pozor, keď ide do spoločného zhromaždenia, prídeme umytý, pekne, slušne oblečený, ako Peter hovorí, ženy v rúchu zdobnom a slušnom. Všetkým dáva úpravu, aký máme chodiť a prichádzať do spoločného zhromaždenia. A dobre je, a najdôležitejšie zo všetkého je, keď aj, ako nám tu hovorí rada slova Božieho, pristúpiť s pravdivým srdcom, plnosti viery, a srdcia mať pokropené a očistené od zlého svedomia a telo umyté čistou vodou. Že tak je potrebné prichádzať do spoločného zhromaždenia. Pravda, niekedy okolnosti nedovolia inak. Keď sme boli na Slovensku u Pálenčíkov a sestra Stríková svatka nám rozprávala svedectvá z jej mladosti. Keď tí komunisti ich preháňali a bránili zhromaždenia, na veky voľačo len vynachádzali, na výsluh zvolávali. Takže taký boli žiadostiví spoločného zhromaždenia, že aj chudobní boli a nemali si šaty prezliec nové, ale vraví v deň žatvy, celý deň pracovali na žatve a večer išli veriaci popri zhromaždení a poopierali svoje kosy tam a vošli do zhromaždenia, taký obavili službu Božiu. Aby vraj, ako ona to povedala, drahí moji, aby večerná obeť bola prinesená. Je dobre, keď človek má tú horlivosť za dom Boží, keď človek má túžbu, aby tam slúžil, aby tam zabral svoje miesto, aby bol účastný na Božej službe. Prednedávnom dostal som istý si dopis, výťah z jednej kázni, síce v elektronickej forme, čítal som tam kázeň istého brata, pastiera zboru, ktorý kázal
a sťažoval sa na svojich veriacich bratov, sestry, na svoje členstvo, že mnohí sú chorí. A že boli chorí, tak vravia, no, na čím sa modliť, ak niekto je chorý. Ale to nie je voľaká nebezpečná na prvý pohľad choroba. A on bol lekárom, tak vravel a použil viestý si výraz, že jeho členovia zbore majú nedelitis. Viete, ako lekári majú rôzne latinské výrazy pre rôzne choroby. Sestra Srnchvatovi lepšie, ona bola zdravotný pracovník. Ale on nazval, pretože bol lekár, tú chorobu nedelitis. Viete, či viete, čo je to nedelitis? Mňa to napomenulo veľmi. Možno sa nájdete vy v tom slove, lebo sme si čítali, že napomínajme sa, čím viac vidíme, že sa blíži ten deň. Že to, čo je ten nedelitis, keď príde nedeľa, tak veriaci tesne tam pred odchodom do zhromaždenia ich pochytí nejaká tieseň, nejaká malodušnosť, nejaká bezvoľnosť a potom aj začne hlava bolieť a chorí sa nemôžu prísť na službu do spoločného zhromaždenia. Že vraj, keď príde čas obedu, tak tá osoba dokáže zjesť celý svoj obed a po obedi už videl na nejakom športe, zase prišiel do zhromaždenia. A tak napomínam veriaci, prečo a kde sú. Ale na pondelok razom boli zdraví, ku všetkému schopní. A vystrihal ľudí, že ako Satan sa usiluje, len aby zbavil človeka Božieho požehnania. Aby neišiel do zhromaždenia, aby neprišiel tam. Veď aký problém máme, keď voláme niekoho na evangelizáciu, aby prišiel do zhromaždenia? To sú také výhovorky, naozaj niekedy až smiešné, ale človek sa vyhovára. Pamätám svedectvo istej si sestry, našej rodáčky, ktorá už privolila, aby prišlo na evangelizáciu do zhromaždenia. A na tej službe, a prišla sama tam už, keď telko dosadzovali a volali ju, ale pred dverami to zhromaždenie, ako asi sila tlačí späť, ktorá vy stoj, a chcela ísť domov. Ale zrazu niekto otvoril dvere a vítaj, poď, a volali ju, no tak už nebolo kam, musela vôjsť. A počula tam kázané slovo Božie. A teraz, keď sa spamätá toho, tej udalosti, vravím, nikdy neľutujem, že vojšla som do zhromaždenia a nikdy by som sa vrátiť späť nechcela. Lebo v dome Božom sú rôzne zvláštne veci, sladkosti Otca nášho nebeského. On je náš Otec nebeský, tak naše deti, oni v našom dome sa nespýtujú Otca, či smiem to alebo ono. To je dom Otcov, ja tu smiem, tu som doma. A používajú všetko, čo im je potrebné. Tak aj my v dome nášho nebeského Otca v cirkvi používame to, čo nám On dáva. Môžeme tu nachádzať sladkosť slova Božieho. O slove Božom hovorí, že je sladké ako med duši človekovej. A môžeme sa nasýtiť a nakrmiť toho. A Satan veľa snahy vynaloží, len aby človek to nezbadá. Ako aj do obedu sme počuli, aby človek ani nevedel, čo všetko má, čo všetko môže mať v Kristu Ježišovi. A preto sa hľadá výhovorka. Mnohokrát, pamätám i môj syn, keď bol dupľa nižší, dupľa mladší, ako čo je teraz, tak vravím, obliekaj sa, ideme do zhromaždenia, bráňo môj. A on nevie voľačo, a nevie. A vedel som, keď vraví, že nevie, že voľačo teraz povie zvláštne. Tak vyhrkol, nevie, či ma zhromaždenie, hlava nezačne boliť. Chlapec, nechcel oklamať, že ho už bolí hlava, ale môže boliť zhromaždenie hlava. Čak môže. Veď, ak neznášaš niekoho, aj sa bude bolieť hlava. Ak ti nie je príjemné slovo Božie, ktoré sa káže, môže začať bolieť hlava. Ale nech bolí, Pán uzdravuje bolesti hlavy. Pán uzdravuje všetko. Ako i tej žene, na ktorú sa okrúdal, čo chceš, aby som ti učinil. A keď povedala, vyjadrená žiadosť bola, Pán učinil to. A preto mnohokrát sa hanbíme za naše výhovorky, ktoré máme, ktorými sme boli, ale je potrebné zanechať to za námi a vykročiť s malou dôverou prísť, ako nám tu nahovorí v slove Božo. Lebo v dom Boží je svätý a domom Božím sme my. A dom Boží sa buduje, ako v Efežanom hovorí, že sme Božou stavbou
ako chrám zo živých kameňov a stavia sa dom Boží. A tu nachádzame útočisko pred nečasom a pred dažďom. A kde inde nájdeš, nikde na svete nemôže sa človek skryť, len v dome Božom, len v náručí Ježiša Krista a len v tej jedinej skrýši, ktorá je v ňom, ktorá je vlastne on, a on je tou skalou. Mojžišovi bolo povedané, Boh mu povedal, keď si žiadal vidieť slávu Božiu, a hovorí mu, je miesto u mňa na skale. Všetko moje dobre prejde popred tvoju tvár a zakriem ťa svojou rukou. A keď prejdeš, budeš vidieť všetko to. To je len v dome Božom. Dom Boží je na pevnej skale. Tá skala je Ježiš Kristus. Stavba duchovná sa buduje. Ak ty tam nebudeš chcieť prislúchať, veď Pán nájde. Na svete je teraz vraj 7 miliard ľudí. A koľký bolia už nie sú, sú v prachu a Pán z každého pokolenia, ľudu, národa, jazyka vyberie niekoho. Ak sa človek zdráha, chce nechať to tak, milosť Božia odchádza. Dvakrát, trikrát volá, zovieva Pán, ale potom odíde milosť Božia a človek zostane zanavždy stratený. A Pavel hovorí, bratia, máme to, a praví to i sestra, nielen bratom. Pavel nebol ženatý a mnohí sa domnievajú, že nenávidel ženy, preto sa aj neoženil. Nie, on sa bál Boha. A keď mnohokrát dával úpravu i pánom i ženám, boli to, ako sám hovorí, nazdám sa, že ja mám ducha Kristovho. A dával dobré rady a dobré úpravy, milujúc ako bratov, tak i sestry, milujúc všetkých a mnohokrát vraví so slzami, plakal a napomínal. Ste videli takého, niekoho, kto ťa napomína so slzami? Má bolesť a chce ťa vytrhnúť zo zlého? A to napomína ťa, áno, sluhovia Boží niekedy musia i tak robievať. Ale máme vraviť smelosť ako bratia, tak i sestry. Lebo potom už hovorí v Kristu ani muž, ani žena, ale nové stvorenie sme. A tu nás dáva smelosť v krvi Ježišovej do vchodu do svätyne. Ako ten stánok, ktorý bol na púšti, potom neskôršie aj v chráme, v Šalamúnovom to všetko bolo urobené, teraz už tvrdá stavba, Šalamún konal, urobil to všetko tak. A že schádzalo sa do svätyne, a srbský preklad, tento 19. verš hovorí u svätyňu na svätyňama. Lebo Pán náš Ježiš, keď zomrel, tak zástera, ktorá bola opona chrámová, ktorá delila svätyňu od svätyne svätý, je napísané. Roztrhla sa vonkoncom a s tým je daný náznak, daná možnosť každému jednému, nielen kňazom, lebo všetci sme teraz kňazi, učinil nás kráľmi, Bohu Otcovi na veky vekov, tak hovorí Božie slovo. A dáva sa nám právo vchodu do svätyne, až do Božej prítomnosti, lebo tam sa deje niečo. My neprichádzame do domu Božieho, do spoločného zhromaždenia len na to, aby sme mali obecenstvo jeden druhým, aj to je dobré. Ale prichádzame, aby sa pri nás naplnilo Božie slovo, ktoré hovorí, že naše obecenstvo je s Otcom a s Jeho Synom Ježišom Kristom. Tak dáva sa nám možnosť mať obecenstvo s Ním. Mnohí bývali pri kázanom slove Božom, ale ostali bez úžitku. Boli plní, srdce zatvorené a nič sa nestalo. Ale keď sa otvorí srdce, v tej smelosti, ktorú Ježiš Kristus dáva, počuli sme dobedu, máme byť smelí, zobrať to, čo nám Boh dáva, ponúka. Vchod do svätyne, ktorý to vchod nám vysvetil ako cestu novú a živú cez oponu, to je cez svoje telo. Náš Pán, on je tiež kňaz nad domom Božím a od nás sa žiada spravdivým srdcom. Ukázaný je človek, ktorý prišiel do chrámu s nepravdivým srdcom, tí dvaja, čo sa tam modlili a Pán ich videl. Ten farizeus sa modlil veľmi pekne a ďakoval Bohu, že je nejako ostatní ľudia a ďakoval aj, že nie je ako tento tu popri mne, čo stojí.
ale vraj nebol ospravedlnený. A ten, ktorým on pohrdal, ten sa modlil tú modlitbu kajúcnu a vraví, Bože, buď milostivý mne hriešnému. Cítil sa hriešný, cítil sa nedôstojný povolania a blízkosti Božej. A práve on to žiada od človeka, ako aj do obedu sme počuli, tá pokora, keď človek pokorí sa v srdci svojom a keď taký prichádza do spoločného zhromaždenia, keď taký prichádza do blízkosti Bože a hovorí, že lačných nasítil dobrými vecmi. A na veky by sme mali byť lační slova po slove Božo, keď prichádzame do zhromaždenia, keď prichádzame na služby. Pán povedal, že kde sú dvaja alebo traja, v mojom mene sú zhromaždení, ja budem ich prostredí. Či v našom dome, či kdekoľvek, možno niekde ani nie sú mnohí, ale sú len dvaja, traja, pán príde aj na také zhromaždenie. Tento svet a mnohí svetskí ľudia nechcú chodiť tam, kde je malé zhromaždenie. Každý si volí tam, kde je veľa zástupu, tam je veselšie, živšie, ale náš pán príde na zhromaždenie, kde sú dvaja alebo traja. A dokonca náš pán príde tam, kde si sám. Sám po svojej komórke. Mnoho raz je potrebné aj byť sám. Pán náš to používa. A nebol sám, bol tam na modlitbe. Bol tam spolu so svojim otcom celú noc na modlitbe Božej. Vraví niekoľko zápisov u evanjelistov. A na úsvite prišiel a vyučoval zástup. Taký bol náš pán. Mnohí hovoria, že samota je niekedy dobrá, že dáva, nekladie otázky, ale dáva odpovede na mnohé otázky. Izák, patriarcha, vyšiel na pole, aby premýšľal. Ako tak premýšľal, mával tú obyčaj, dovedená mu bola manželka Rebeka, jeho milovaná, ktorú miloval po všetky svoje dni. A náš pán vyjde v ústredí nám a príde, vytrhne si cirkev svoju, lebo tak rozbievalo mnoho premýšľa o nás, o neveste svojej, o cirkvi svojej, ako aj Izák, pravotec, čo rozmýšľal. A usiluje sa a snaží, aby nás doviedol ku sebe, aby sme boli tak, aký nás on chce mať. Vraví o tom pravdivom srdci a plnosti viery a srdce pokropené, očistené od zlého svedomia. Naše svedomie je to, ktoré nikdy nemôže sa utlmiť alebo zakryť, zahrabať, ale my vieme, ono hovorí v nás. Lebo je to čiastka z niečoho Božieho, z Božej svetosti. A ono obvinuje človeka a privádza ho bližšie ku Bohu a hovorí ho mu, poď. Poď na službu, poď ku slovu Božiemu, poď do zhromaždenia, poď do blízkosti Božej. Lebo si ranený, lebo si nemocný, lebo potrebuješ uzdravenie, lebo potrebuješ niečo. A my, pán vie naše potreby skôr, ako my ich sami aj povieme na modlitbe. A vraví, telo umyté čistou vodou, držme vyznanie. Áno, je potrebná veriaci človek aj hygienu, aby održiaval a umýval sa čistou vodou. Ale my nachádzame kúpeľ vody slova Božieho, tú najlepšiu baňu, ktorá je na svete, a to je slovo Božie. A pán Ježiš povedal, vy ste už čistí pre slovo, ktoré ste počuli. Chceme sa očistiť od zlého, ktoré za nás prichytilo každý deň nášho života. Poďme na služby Božie do spoločného zhromaždenia. Tam je to, čo je nám potrebné. Tam je kúpeľ vody, slova Božieho. Tam je všetko dobré, tam je sladkosť slova Božieho. Tam je uzdravenie naše od každých chorobov. Možno aj od toho nedelity sú. Brat Kacanskou veľakrát tak radosne povedal, keď videl zaujaté miesta, že vali skoro nikto ani nechýba. Že je to dobre, keď dom modlitby je poplnený. Ale na veky niekto chýba. Brat, sestra, chýbajú tu nám možno tvoj muž, tvoja manželka, tvoje deti, tvoje vnúčata, tvoji susedia, ale na veky tu voľa kto chýba. A v dome Božom kde inde, tak tu nám pozdvihneme nášho hlasu a budeme sa modlievať aj za nich, aby im pán dal milosť, aby im dá pán pozhovel, aby im niekto otvoril dvere ako tej sestre, poď donútra, vitaj a nikdy viac nebude banovať, že vstúpil do domu Božieho. Lebo dom Boží je svätý, dom Boží je slávny. Žalmista 26. žalme hovoria, Hospodine, milujem obydlie tvojho domu,
mjesto pribitku Tvojej slavi. Tam je slava Božja, v pribitku Božom, a On je te, te nam tam dava nás skrišu, útěchu od všetkého, čo je na tomto svete. A preto poďme do domu Božieho, zostaňme v dome Božom, dom Boží bude naveky stáť. Všetky ostatné domy pominú a v nič prídu, ale dom Boží bude stáť. Je napísané zjavení Jánovom tam o stánku Božom. A o chráme vraj nevidel som, lebo chrámom jeho je baránom, náš Pán Ježiš Kristus, kde už nebude potrebovať ani svetla, slnca, mesiaca, ako na tejto zemi, ale kde bude sláva Božia osvecovať všetko. A kde v tom novom Jeruzaleme budeme vidieť mnohých, veď mená 12 apoštolov baránkových sú na tých 12 bránach nového Jeruzalema. Toho domu Božieho, vraj výška, šírka mu je rovnaká, strašne mohutný, veľký, nový Jeruzalém, mesto slávy Božej, mesto pokoja Božieho, a preto zberajme sa tam. Poďme ku nemu, dome Božom je útecha, príbytku Božom je všetko, čo je nám potrebné. Nech je požehnaný Boh a Otec náš, ktorý nám to všetko dáva, skrze Pána nášho Ježiša Krista. Amen.